Vítam vás na hodine dekodovania ženského jazyku, kde sa pozrieme na to, čo ženy povedia versus to, čo tým skutočne myslia. Začneme niečím jednoduchým, ako frázou nič mi nie je. Každý, kto už niekedy mal čo i len mierny kontakt so ženou, by mal vedieť, že v pohode nie je a chce s tebou hrať hru s názvom Opýtaj sa ma, čo sa deje. Ale bacha, je tu chyták. Nepýtaš sa dostatočne? Nezaujímaš sa. Pýtaš sa príliš? Si otravný. Presuňme sa na frázu číslo 2 s názvom Rob si čo chceš. Povie ti, rob si čo chceš. Ale v preklade to znamená, opováž sa spraviť to, čo chceš, lebo uvidíš, čo sa stane. Toto nie je sloboda, toto je test. A spoiler alert, neúspeješ. Poďme sa teraz pozrieť na jednu z tých ťažších fráz. Spravím to sama. Touto vetou sme dorazili do pasívne agresívneho teritória. Tie veci nerobí preto, že chce, ale preto, lebo si to neurobil ty. Nerobí to preto, lebo je láskavá duša, ale preto, lebo si sa ani len neponúkol, ty hnida. No a posledná fráza je asi jedna z najprefíkanejších a najnepredvídanejších. Vieš, čo je zaujímavé? Nepoteším ťa. To, čo nasleduje, nie je zaujímavé v takom zmysle, ako si predstavuješ. Čakal si zaujímavosť o rímskej ríši alebo niečo o dinosauroch? Nie, je to monológ, ktorý si pripravovala týždne a práve teraz je tá chvíľa, kedy to vypustí celé. Naraz. Ak si v tomto bode stále zmetený, tak nezúfaj. Všetci sme. Týmto sa naša hodina skončila. Prajem ti veľa šťastia.